Prichádzame, Matka drahá, zo všetkých strán celej zeme. Svoje žiaľe vrele túžby, odhodlanie ti nesieme. Opatruj nás, potešuj nás, svoje ruky polož na nás a synovi doporuč nás, pokojný čas vyprostre nás. Na území bývalej Juhoslávie v Hercegovinskom hornatom kraji, asi 30 kilometrov od mesta Mostar, sa nachádza neveľká farnosť Medžugorje. Od stredy 24. júna 1981 sa tam začala zjavovať Panna Mária šiestim vizionárom. Boli to vtedy ešte deti. 15-ročná Ivanka Ivankovičová, 16-ročná Mirjana Dragičevičová, 17-ročná Vicka Ivankovičová, 16-ročný Ivan Dragičevič, Mária Pavlovičová, ktorá mala vtedy 15 rokov, a iba 9-ročný Jakov Čolo. Trom z nich, Vicke, Ivanovi a Marii, sa zjavuje denne už 38 rokov, kdekoľvek na svete sa nachádzajú. Miriane, Ivanke a Jakovovi sa od určitých dátumov zjavuje už iba v pravidelných termínoch, ktoré im oznámila Panna Mária. Niektoré rozhovory s Pannou Máriou sú súkromné, a pri iných nám Panna Mária odovzdáva prostredníctvom vizionárov posolstva. Panna Mária, ktorú miestni nazývajú Gospa, sa deťom zjavila ako krásna, milá, asi 20-ročná dievčina. Jej krása sa nedá opísať slovami. Jej hlas znel ako melódia zvonca. Vizionári vidia Pannu Máriu trojrozmerne. Hovorí s nimi po chorvátsky, niekedy sa modlí aramejsky. Môžu sa s ňou rozprávať, spolu sa s ňou modliť. V priebehu zjavenia sa Panna Mária pozerá na všetkých prítomných pútnikov, to znamená na každého zvlášť. First day of the apparition, I repeat so many times, but it's always like first time. It was the 24th of June and Ivanka and me, we wanted to be alone. And we was walking down of the hill, what we calling now Apparition Hill. And we was talking about normal things, what two girls of this age can talk. And in one moment, Ivanka tell me, I think that Blessed Mary is on the hill. I didn't watch, because for me it was impossible. We was grow up in communism regime, and we didn't have freedom of the faith. I didn't know that Blessed Mary can come on the earth. I ever think she is in heaven and we praying. And I saw a woman in the long, long gray dress holding baby in the hands. Everything was strange because nobody was going to the hill, especially not in the long dress with a little baby in the hands. Blessed Mary on the same place, but now without a baby in the hands. And this day, 25 June 81, it was first time that we come in front of the her. And she present herself. She said, my dear children, you don't be afraid of me. I am Queen of Peace. And like this, our daily apparition started. Ivan, pred samotným príchodom Matky Božej vidím najskôr silné svetlo, ale nie také, aké máme tu na zemi. Je to nebeské svetlo. Niekedy s ňou prichádza aj časť neba a vidím anielov. Jakov. Keď sa Gospa vzdialuje, tak sa ukazuje kríž, srdce a slnko. 26. júna 1981. Panna Mária so slzami vravela. Pokoj, pokoj, len pokoj. Pokoj musí vládnuť medzi Bohom a ľuďmi a medzi všetkými navzájom. Zjavenie môžu trvať minútu, ale i 4 hodiny. Vicka.
Vidím Pannu Máriu tak, ako teraz teba. Niekedy nám podá ruku, my ju boskáme, ona nás objíme. Je živá osoba ako my. Predtým, ako sa zjaví, ukážu sa tri záblesky ako znamenie, že príde. Na dôležité sviatky, ako je Veľká noc a Vianoce, nosí zlaté šaty. Na Vianoce sa zjavuje s dieťaťom v náručí. Raz sme sa jej spýtali, prečo si taká krásna? Povedala, som krásna, lebo ľúbim láskou. Žite v láske a tiež budete krásni. Imala na sebi sivu haljinu, bijeli veo, kruna zvijezda, oči plave, kosa crna, jagodice rumene i ovako vliko lebdila u zraku na sivom oblaku, nestaje na zemlju. Otec Zolko, ktorý bol medžugorským farárom v čase začiatku zjavení Panny Márie, na vlastné oči videl viackrát Pannu Máriu. Otec Zolko svedčí. Na druhý deň bol kostol plný ľudí. Počas modlitby sa v kostole zjavila Panna Mária. Najprv bola pri dverách kostola. Prerušil som modlitbu a pozdravili sme Pannu Máriu prekrásnou piesňou. Panna Mária prešla dopredu až pred oltár, všetkých požehnala a povedala. Ďakujem vám, že sa modlíte spoločne. Každý deň sa modlíte spoločne. Tak hlas, koji zvoni. Takže to nie je unutarnji glas. Barem tako sam ja čuo, a možda je. To ne može čovjek biti objektivan. Iziđi zaštiti djecu. Smeđiš ona na srednja vrata, držim kvaku od vrata. Gdje djecu? Kako iziđi? Kad se gleda u crku s desne strane, su tako štrčala djeca. Jednostavno su stala, znaš, naglo se zaustavila kad mene vide. I kaže, zaštiti nas, goni nas policija. Otvaram im kuću, otvaram moju sobu i kažem, tu budite. U tišini, u miru, nemojte vikati da vas ne čuju. Ide policajac, dobar dan, jesi li vidio djecu? Da. On je samo brže produžio prema selu, prema Bijakovićima. Sjećam se, drži taj svoj pištolj, drži to svoje oružje koje ima zavezano opasač. Onda dolazi drugi. Ja sam htio se vratiti u crku, zahvalit se. Pa treći. Tu prvi put su imali viđenje u mojoj sobi, dakle, u župnom uredu. I ostao sam s vidiocima i bio sam baš ono pomazan jednim mirom, jednim blagoslovom što sam čuo djecu koja su razgovarala s Gospom i čula Gospu. Na piati deň zjavení prišlo na miesto zjavenia už asi 15 000 ľudí. Úradníci policie vzali deti viackrát na výsluh na policiu, do Čidluku a do Mostaru, kde boli dlho a prísne vypočúvané. Boli obvinení, že klamú a užívajú narkotika. Na polícii boli vypočúvaní aj rodinní príslušníci detí. Mirjana, zaviezli nás na kliniku, kde nás vyšetrila miestna pediatrička doktorka Darinka Glamuzina. Povedala nám, že je ateistka. Doktorka Glamuzina, skeptická pediatrička, nás prišla pozorovať počas zjavenia. Požiadala Vicku, aby predložila Panne Márii zo pár otázok. Spýtaj sa jej, kým je. Vicka položila otázku a Panna Mária odpovedala. Som kráľovná pokoja. Ako môžeme mať pokoj, keď existuje toľko rôznych náboženstiev? Spýtala sa lekárka. Vicka to zopakovala a Panna Mária povedala. Je len jedna viera a jeden Boh. Lekárka sa potom opýtala, či sa môže dotknúť toho, na čo pozeráme. Môže, povedala Panna Mária. Nasmerovali sme doktorku Glamuzinu na Pannu Máriu. Lekárka vystrela ruky, ale Panna Mária zrazu vystúpila a zmizla. Doktorka Glamuzina sa na nás obrátila a so žialom povedala. Je preč, však. Áno, povedala Vicka. Povedala niečo? Povedala. Vždy tu budú pochybujúci judáši. A potom odišla. Doktorku Glamuzinu naplnil smútok. Odpovedala, že nám verí. Onedlho sa vrátila ku svojim katolíckym koreňom a dokonca začala spievať v kostolnom zbore.
skeptičnog materializma. Za mene je to bilo smiješno, primitivno. I mislila sam da je vrlo jednostavno da se takva jedna stvar u narodu brzo završi, da se to poglavlje zatvori i da se raskrinka kao besmisleno i primitivno igranje djece s nečim čemu oni nisu. I svim svojim bićem ja sam shvatila tada i točno sam znala. Ja sam znala, oni vide. To što mi ne znamo šta vide, to što mi ne znamo šta se događa, to što mi ne vidimo, to ništa ne znači, ali oni vide. I s tim dubokim ubjeđenjem ja sam sišla s brda potpuno promijenjena. Ja sam imala osjećaj da sam doživjela potpunu, ne samo duhovno-duševnu transformaciju. Mirjana, policajti nás opäť naložili do sanitky. Po hodine cesty sme prišli do mostarskej nemocnice. Policajti nás zaviedli do tmavej miestnosti bez okien a zamkli za nami dvere. Vzduch vo vnútri bol vlhký, studený a zapáchajúci. Dalo sa mi, že niekto spí na stole, ale keď si môj zrak privítkol na tmu, uvedomila som si, že ten človek je mŕtvý. Poobzerala som sa po miestnosti a uvidela som ďalšie telá. Márnica, zašepkala som. Dostali sme strach. Potom nás vyšetrovala vedúca neuropsychiatrického oddelenia mostarskej nemocnice, doktorka Mulia Džudža. Neskôr sme sa dozvedeli, že nás považuje za zdravé a vyrovnané deti, poznamenala. Tí, čo vás sem priviedli, by mali byť vyhlásení za psychicky chorých. Skutočnosť, že doktorka Džudža bola moslimka, ma najviac zarazila. 12. augusta 1981 prišiel policajný autobus so psami zo Sarajeva do Medžugoria. Policajti obklúčili celú dedinu a postavili 13 strážnic. Tie boli obsadené až do roku 1983. Pracovníci tajnej polície všetko sledovali. Kostol zadebnili a strážili. Farár Jozo Zouko sa vojakom postavil na odpor. Otvoril kostol a pred 30 000 prítomnými pútnikmi slávil svätú omšu. 17. augusta 1981 o 8. hodine prišli policajti a všetko prehliadli. Pátra Joza zatkli. Na toho štátna komunistická moc uväznila. Dňa 22. októbra 1981 mal páter Jozo súd. Na lavici obžalovaných sedel františkán s putami na rukách, ako keby bol najhorší zločinec. Odsúdili ho na 3 roky a 6 mesiacov prísneho väzenia a bol preložený do väznice vo Foči, ktorá mala zlú povesť. Zatvorili ho do spoločnej cely číslo 16, ktoré bolo 8 trestancov. Otec Jozo bol vo väzení s vrahmi, zlodejmi a veľkými zločincami. Strážili ho, byli, mučili. Svetok Mladen Bulič neskôr vypovedal, že páter mal pravú stranu tváre opuchnutú od úderov, z uši mu tiekla krv a mal vybité zuby. Onedlho sa ho strážníci začali báť, tvrdili, že v noci v jeho cele videli zvláštne svetlá a ráno zistili, že dvere do cely sú nevysvetliteľne odomknuté. Otec Jozo neskôr povedal, že sa mu vo väzení zjavila Panna Mária. Ишь на небесна, свеце име Твоје, дојди краљевство Твоје, буди воља Твоја, како на небу, тако и на земљи, круг нас свагдањи, дај нам данас и отпусти нама дуге наше, како и ми отпуштамо дужницима наши, не уведи нас у напас, него избави нас од зламе. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda vijeke vijekova. Amen. Ote. Sme nás pozvať a postíme svaku srijedu i petak. Pana Maria nás vyzýva, abychom se postili každou středu a pátek. O kruhu i vody. O chlebu a vodě. Ale to činíme i z ľúbavy. Ale abychom to dělali z lásky. Nikdo nemora znati da mi taj dan postíme. Nikdo nemusí vědět, že se ten den postíme.
postiti nije teško. Postit se není těžké. To sve závisí od nás. To všechno závisí na nás. Možemo se samo sjetiti. Můžeme si na to jenom vzpomenout. Koliko je Isus učinil za nás. Kolik Ježíš učinil pro nás. On umrl na krížu za nás. On pro nás zemřel na kříži. Koliko dnes trpí Isus radi naše grieha. Kolik dnes trpí Ježíš pro naše hříchy. Ako o tom málo rozmýšlíme. Když o tom jenom trochu uvažujeme. Náš post je jedna samá malá stvar. Půst se nám stane maličkostí. Co my můžeme učinit. Kterou můžeme učinit my. Ale to můžeme rozmýšlet. Ale stejně tak musíme uvažovat. Za koga my postíme, za koga molíme. Za koho se postíme a pro koho se modlíme. To je vše radi nás. To je všechno kvůli nám. Radi naše budoucnosti, radi našeho spasení. Pro naši budoucnost a naše spasení. I Gospod pravo dolazí radi toga. Protože Panna Maria přichází právě kvůli tomu. Dve dievčatá, Jelena Vasiliová, narodená v roku 1972, a Maria Vasiliová, rovnako stará, dostali dar vnútorného zraku a načúvania. Pannu Máriu videli srdcom. Jelena dostávala od Panny Márie tiež posolstva. Ale to, keď Gospod došla v Međugorje, sve nás je nekako zachvatila svojom prísutnosťou. A tehdy, když Panna Maria přišla sem do Medjugorje, všechny nás určitým způsobem uchvátila svojí přítomností. I odmah je počal taj náš duchovní chod i myslím, že je na neký náčin bio potica i príprava za ono, što će se desit kasnije. A hned začalo takový určitý náš duchovní vývoj a byl to určitě svým způsobem podnět pro to, co se bude dít později. Stvarno jsme živěli za Isusa i dosta jsme vremena provodili u molitvi. Skutečně jsme žili pro Ježíše a hodně času jsme trávili v modlitbě. Tako da bi nakon godinu dana ja u svojoj nutrini osjetila glas jednog anđela koji me zove. Tak abych po roce ve svém nitru pocítila hlas anděla, který mě vybízí, volá. I anđelov dolazak sigurno jeste bio jedna dodatna priprema za Gospina. Gospin dolazak najprije tražio čistoću srca, ispoje, to je bio prvi korak. Andělův příchod jistě byl takovou poslední přípravou na příchod Panny Marie. Nejdříve žádal čistotu srdce, spověď, to byl první krok. Onda nakon 15 dana osvětla jsem i nězní prsutní. Potom po 15 dnech jsem pocítila i její přítomnost. Matka Božia prišla k nám, zjavuje sa už viac ako 13 875 dní ku dňu 25. júna 2019. Cez Mariu Pavlovičovú Lunetijovú nám Gospa dáva posolstva vždy 25. v mesiaci, cez Mirianu každého 2. v mesiaci. Gospa nám dáva posolstva aj cez Ivana, Ivanku a Jakova. Výber z niektorých posolstiev. Panna Mária ku nám hovorí: Som kráľovná pokoja. Posiela ma môj syn, aby som vám pomohla. Tento svet, toto ľudstvo je vo veľkom nebezpečí a hrozí mu, že zničí samo seba. Som vaša matka, zostúpila som na zem naučiť vás láske. Chcem vám dávať posolstvá, ako to ešte nikdy a nikde v dejinách nebolo od začiatku sveta. Duch Svätý s nebeským Otcom ma učinil matkou, Ježišovou matkou a tiež vašou matkou. To je dôvod, prečo som vás prišla počúvať a otváram svoje materinské ruky, aby ste mi dali svoje srdce a pozývam vás, aby ste zostali so mnou, pretože mi vás zveril môj syn z kríža. Ja som s vami, aj keď si to neuvedomujete. Moje srdce starostlivo sleduje každý váš krok. Satan sa odtrhol z reťaze. Keď sa pozerám na vás, zhromaždených okolo mňa, moje srdce je smutné, pretože vidím tak málo bratskej lásky, milosrdnej lásky. Hriechy sa množia, čistota duše je stále menej dôležitá, na môjho syna sa zabúda,
Čoraz menej sa uctieva a moje deti prenasledujú. Medzi vami, mojimi deťmi, je toľko boja, nenávisti, osobných záujmov, sebectva. V mnohých dušiach vyhasína viera a srdcia zachvacujú materiálne veci sveta. Naháňate sa, pracujete, hromadíte, ale bez požehnania. Priveľmi ste pripútaní k zemi a pozemským veciam, preto vás Satan vála ako vietor morské vlny. Pri pohľade na vás mi srdce zviera bolesťou. Kam kráčate, deti moje? Vari ste až natoľko uviazli v hriechu, že sa neviete zastaviť. Moje materinské srdce veľmi trpí, keď sa pozerám na svoje deti, ktoré neúnavne uprednostňujú ľudské pred Božím. Moje deti, ktoré napriek všetkému, čo ich obklopuje, a napriek všetkým znakom, ktoré sa im zosielajú, si myslia, že môžu kráčať bez môjho syna. Nemôžu. Kráčajú k večnej záhube. Čoraz viac sa nad vami sťahujú tône temnoty a klamu. Ale ja vás pozývam k svetlu a pravde. Pozývam vás k môjmu synovi. Len on môže premeniť zúfalstvo a utrpenie na pokoj a vyrovnanosť. Len on môže dať nádej v najhlbších bolestiach. Môj syn je život sveta. Čím viac ho spoznáte, čím viac sa mu priblížite, tým viac ho budete milovať, pretože môj syn je láska. Láska všetko mení, robí nádherným aj to, čo sa vám bez lásky zdá bezvýznamným. Preto vám znovu hovorím, ak chcete duchovne rásť, musíte veľa milovať. Apoštoli moje lásky, viem, že nie je vždy ľahko, ale, deti moje, aj bolestivé cesty sú cestami, ktoré vedú k duchovnému rastu, k viere a k môjmu synovi. Deti moje, modlite sa, myslite na môjho syna. V každom okamihu dňa povznášajte svoju dušu k nemu a ja pozbieram vaše modlitby ako kvety z najkrajšej záhrady a darujem ich svojmu synovi. Som medzi vami, aby som vám ukázala cestu, ktorá vám pomôže spoznať Božiu lásku, lásku Boha, ktorý vám dovolil nazývať ho a pokladať za svojho otca. Žiadam od vás, aby ste sa úprimne pozerali do svojich srdc a rozpoznali, nakoľko ho milujete. Nemilujete ho ako posledného? Obklopený dobrami, koľkokrát ste ho zradili, zapreli, zabudli na neho. Deti moje, nedajte sa oklamať pozemskými dobrami. Deti moje, neodbočte z cesty, ktorou vás vediem. Nežente sa do záhuby. Nepoddávajte sa pokušeniam, ktoré vás chcú odlúčiť od Boha Otca. Všetko okolo vás je pominuteľné a všetko sa rozpadá, iba Božia sláva ostáva. Preto sa zrieknite všetkého, čo vás vzdialuje od Pána. Skrze Božiu vôľu ste, jestvujete a bez Božej vôle nie ste ničím. Bohužiaľ, veľa mojich detí ma nechce počuť. Veľa z mojich detí myslí dvojako. Ale ja, v čase i mimo času, chválim Pána za všetko, čo urobil vo mne a skrze mňa. Neodmietajte ma, deti moje. Zastavte sa a pohliadnite do seba a pozrite, aký ste hriešni. Uvidíte svoje hriechy a modlite sa za odpustenie. Deti moje, nechcete prijať to, že ste bezmocní a malí a môžete byť mocní a veľkí, ak budete plniť Božiu vôľu. Nebeský Otec vám dal slobodu, aby ste sa sami rozhodli a poznali. Chcem vám pomôcť. Chcem vám byť matkou, učiteľkou pravdy. A vy, deti moje, je malý počet tých, ktorí mi rozumejú a nasledujú ma. Veľký počet je tých, ktorí sú zblúdení, tých, ktorí ešte nespoznali pravdu v mojom synovi. Môj syn vám posiela mňa, matku, tú istú pre všetkých, aby som vás naučila milovať a aby ste pochopili, že ste bratia. Drahé deti, som s vami taký dlhý čas a už tak dlho vám poukazujem na Božiu prítomnosť
a na jeho bezhraničnú lásku a chcem, aby ste ju všetci spoznali. A vy, deti moje, vy ste aj naďalej hluchí a slepí, kým hľadíte na tento svet okolo seba, nechcete vidieť, kam ide bez môjho syna. Odmietate ho a on je prameňom všetkých milostí. Kým vám hovorím, počúvate ma, ale vaše srdcia sú zatvorené a nepočujete ma. Neprosíte Ducha Svätého, aby vás osvietil. Deti moje, pýcha zavládla. Ja vám ukazujem pokoru. Deti moje, zapamätajte si. Len pokorná duša žiari čistotou a krásou, lebo spoznala Božiu lásku. Len pokorná duša sa stáva rajom, lebo v nej je môj syn. Miriana. Večer sme odišli na humno pri strýkovom dome. S nami bolo asi 40 miestnych obyvateľov. Niektorí sa nás pýtali, či sa jej môžu dotknúť. Keď sme jej predložili túto žiadosť, povedala, že k nej môže pristúpiť ktokoľvek. Jedného po druhom sme vzali za ruku a viedli sme ich, aby sa dotkli šiat Panny Márie. Keď sa však viac ľudí dotklo Panny Márie, na jej šatách som si všimla čierne bodky, ktoré sa vliali do veľkej uholnej škvrny. Panna Mária povedala, že tie škvrny predstavujú hriechy, ktoré nikdy neboli vyznané. Zrazu zmizla. Povedali sme ľuďom, čo sme videli. Niektorí vraveli, že by všetci mali ísť na spoveď. Na druhý deň kajúci dedinčania prišli vo veľkom počte ku kňazom. Pod krížom na kopci Križevac bolo často možno vidieť žiaru. Na vrchu Križevac sa veľakrát stalo, že ľudia pozorovali, ako sa kríž postupne schová vo svetle a na jeho mieste sa objavuje Panna Mária. Tento úkaz bolo vidieť aj ráno, aj popoludní, aj v daždi, aj na slnku. Často vydali, ako sa tento kríž otáča okolo vlastnej osy. Otec Zovko, pamätám sa na jednu nedeľu, keď som bol ešte farárom. Po svätej omši sme spozorovali, že na križevaci nebol kríž, že zmizol. Nevideli sme kríž, iba svetlo v podobe kríža. To mohli v týchto prvých dňoch vidieť všetci, čo boli na svätej omši. Zástupy videli niečo, videli napríklad uzdravenie, sa stali dve veľké uzdravenia. Videli kríž, ktorý sa zjavil, potom zmizol. Videli Pannu Máriu, ktorá sa zjavila. Aby som vám to opísala, aká bola v tom čase situácia počas komunizmu, sme sa učili byť ticho. Menej hovoríš, menej sa ti stane zlého. Keď sa zrazu tieto veci diali, všetci v tichu pozerali, nejaký chlapec povedal, nedokázal sa už ovládnuť, nahlas vykrikol, pozrite, na kopci nie je kríž, je tam Panna Mária. Bol uväznený na 6 mesiacov. Na nebi bolo napísané mír, pokoj. Takisto to videli všetci ľudia. Pater Jozo bol vtedy farárom, keď mu povedali policajti, že má zavrieť kostol. Povedal, s mojimi očami som videl, od križevaca až po kostol bolo napísané pokoj, pokoj. Nemôžem zavrieť kostol, neviem, čo mi urobíte. Uväznili ho. Umberto Lončar, farár v Gradniči, neďaleko Medžugoria, hovorí. V utorok 4. augusta 1981 o 18.40 sa z Trnice zdvíhala prekrásna ružovo-fialová postava panej. Vyššie a postupne mizla z raku. Potom som spozoroval biely závoj, ktorý ostal pod jej nohami. V októbri 1981 videli otcovia Františkáni, Janko Bubalo, Samko Vasil a Luka Suzak na križevaci svietiacu postavu Panny Márie. Dňa 22. a 23. novembra 1981 postavu videlo 70 ľudí aj s otcom Bubalom. To isté videl otec Bubalo a 50 ľudí 28. apríla 1983. Otec Bubalo, básnik, spisovateľ a františkán, hovorí. Bolo to 22. októbra 1981. Uvidel som dve ctihodné sestry, ako pred farou klačia na mokrej zemi s rozpetými rukami. Hneď vedľa nich klačalo s rozpetými rukami asi 70 mužov a žien. Mierny dáž zrejme nikomu nevadil. Niektorí plakali rozrušením.
Všetci nehybne pozerali na kríž na križovaci. Tiež som sa tam pozrel cez ďalekohľad. Kríž tam nebol. Jasne som videl na miesto kríža postavu ženy s rozpetými rukami. So mnou bolo ďalších 5 kňazov a všetci to videli. Celé zjavenie trvalo asi 40 minút. Otec Stanko Vasil o tej istej udalosti vypovedá. Videl som postavu ženy v plášti šedej farby, svetlej, ako by to bolo neonové svetlo. Profesor dr. Ľudevit Rupčič, člen teologickej komisie pri biskupskej konferencii bývalej Juhoslávie, profesor Sarajevskej teologickej fakulty, prišiel do Medžugorja v roku 1981, aby získal podklady na podporu nepravosti zjavení. Vypovedá o zvláštnej udalosti. Bolo to v podvečer 19. mája 1985. Začiatok bol o 18.50, teda v dobe, keď sa Panna Mária zjavuje vizionárom. Keď som vyšiel z kostola, spozoroval som, ako pútnici, bolo ich tam asi 2000, otočení na západ, niečo veľmi napäto a vzrušene pozorujú. Ku svojmu veľkému prekvapeniu som zistil, že zmizlo slnko. Potom sa z neho, ako na divadle, odtiahol biely záves a slnko sa znovu objavilo a pohybovalo sa veľkou rýchlosťou ku kostolu a k nám, ktorí sme tam stáli. Zdalo sa nám, že na nás v tom okamihu spadne, ale predtým, než sa to malo stať, zastavilo sa asi 100 metrov pred nami. Všade sa okolo neho rozbiehali neobyčajné lúče nevídane krásnych farieb. Všeobecná reakcia nás všetkých, ktorí sme to sledovali, bol údiv, úžas a strach. Mnohí padali na zem a vzývali Boha a Pannu Máriu. Niektorí vzrušením a radosťou plakali. Celá táto hra slnka trvala asi 20 minút. Jav bol taký impresívny, že na nikdy nezabudnem. Okrem tejto hry slnka boli tu aj ďalšie javy pred aj po tomto dni. O nich mi podávali svedectvá rozličné skupiny pútnikov z rozličných končín sveta. Profesor Rupčič pôsobil na teologické fakulte v Sarajevu. Když sa presvedčil o pravosti zjevení, napsal celou řadu publikácií o týchto zjeveních. Gospa je ovde takože preporučila i post. Pana Maria zde také doporučila pust. Je li vama drago postiti? Je vám to milé postit se? Nije, ni meni. No, ani pro mě ne. Mně to není milé. Ali gospa kaže da je to dobro. Ale pana Maria říká, že je to dobré. Evo zašto. Ljudi su danas slabi. Lidé jsou dnes slabi. Ne mogu, kažu, moliti. Nemohou se modlit, říkají. Nemohou jít do cerku. Nemohou jít do kostela. Nemohou být věrný. Nemohou být věrní v rodině. Proto oni nemohou jít v posty. Proto oni nemohou, protože se nepostí. O podobnom úkaze svedčí aj monsignor Eduard Peričič, profesor cirkevných dejín na Katolíckej teologickej fakulte v Zadare. Člen Medzinárodnej pápežskej Mariánskej akadémie v Ríme. Ako som vyšiel z kostola, pozeral som na vrch zjavení. Videl som do oranžova sfarbenú guľu, ktorá sa priamo z miesta zjavení pohybovala na križevac. Keď guľa dosiahla kríž na križevaci, bol celý kríž v oranžovom svetle. Pozrel som na chvíľu mimo a potom zasa na kríž a znovu som uvidel tú guľu, ktorá svojim svetlom úplne osvetlovala kríž. V roku 1998 bola v Medžugorji inštalovaná bronzová socha Ježiša naplnená betónom. Od 20. výročia zjavení sa v spodnej časti tejto sochy od kolien po členky na rozličných miestach vytvárajú kvapky. Vznik jednej kvapky trvá asi 5 sekúnd, niekedy aj dlhšie. Mnohokrát vznikajú na rôznych miestach 2 až 3 kvapky takmer súčasne. Kvapky sa vytvárajú aj na miestach, kde nie sú pory. Ku vzniku kvapiek dochádza nepravidelne a nezávisí to od vlhkosti a teploty vzduchu. Veď to je kov, železo, nemôže len tak choď a za každým. A proste bolo horúco, tam proste cez deň bolo, ja neviem, 30 stupňov vonku, tá socha mala da 40 alebo 50 stupňov horúca. By sa malo odpariť, a nie, že kvapka tá voda dole. A v noci to isté, bez prestania ľudia zotierajú. Ja som tam a zotieram 15. vreskovka, 30. vreskovka, 40. vreskovka. A zotieram a pozerám, Bože, však to ani možné nie, že a stále za každým,
jak môže to železo, hej, ten bronz, toto dávať tú, to míro? A potom pozerá moja zbožná mama, hej, proste už tam, že by sa tam nenudila, nie, tak zobrala tie vreskovky a začala utierať druhú nohu Ježíša Krista, ale tam nešlo nič, žiadne míro. A si myslím, už niekedy tí ľudia nevedia, čo robia, nie, že však tam nekvapka, nie, že si doma, mami, však tu je toto, nie, nechaj si, tak nebudem sa tam hádať, nič, nie, to mama zbožne, tak, hej, fakt so všetkou vierou toto zotiera. A jak tak zotiera, a naraz ľudia, že aj tu tečie, aj tu tečie. A už odišli tam, kde som bol ja, všetci išli tam, bo tam viacerých miest akože tieklo. Pozerám, fakt, ja sa tak zlievalo sa dole. Myslím, to nie je možné. A potom dačo mi spadlo na hlavu, to som myslel, že taká rosa, alebo nedaj Bože, taký vtáček, alebo ja neviem čo. Ale viete, pozrel som sa hore a ma zmrazilo. Zmrazilo ma. Pretože keď ste videli film Mela Gibsona Umučenie Krista, a si predstavte tú záverečnú scénu, keď je Ježiš na tom kríži, celý zbičovaný, celý plný krvi a kvapky tak stekajú, hej, po celom tele, všetko, z tváre, z uši, po celom tele, nie miesta, kde by to nestekalo. Ja keď som sa pozrel hore, zo celej tej sochy toto všetko kvapkalo dole, všetko. Celá bola zmačaná tým všetkým. A mne vtedy len proste prišiel na myseľ iba jeden citát z Božieho slova. Jeho ranami ste uzdravení. Jeho ranami ste uzdravení. Od 2. februára 1995 plakala soška Panny Márie prinesená z Medžugoria v záhrade Fabia Gregoriho v Civita Vecchia v Taliansku krvavé slzy. Počas prvých 4 dní soška plakala pred mnohými očitými svedkami 13 krát. Sošku preniesli na biskupský úrad. Slzenie nastalo aj 15. marca priamo v dome biskupa, a to za prítomnosti 4 svedkov. Jedným z nich bola reholná sestra, ktorej jedna krvavá kvapka padla na ruku. Slzenie nastalo pri odriekaní modlitby Salve Regina. Biskup Monsignor Grillo doslova povedal: plakala mi na rukách, na ktorých som ju držal. Sošku zhabala štátna prokuratúra a do 18. apríla ju zapečatila v biskupskom paláci. Vyšetrovali aj majiteľa sošky Fabia Gregoriho. Štátna prokuratúra poverila súdneho lekára, aby vlastníkovi sošky odobral krv na genetický otlačok DNA. Štátna prokuratúra zverila vyšetrovanie dvom uznávaným súdnym lekárom, profesorovi Angelovi Fiorimu, Università Cattolica del Sacro Cuore, i profesorovi Ronchimu, Università di Sapienza, a tiež doktorovi Aldovi Spinelovi, riaditeľovi oddelenia biologických vyšetrovaní Kriminalopolu. Biskup Grillo vytvoril vyšetrovaciu komisiu zloženú z 11 teológov a expertov, lekárov, fyzikov, špecialistov na paranormálne javy. Zápisy z rokovania komisie majú 400 strán. Komisia vypočula a preskúmala výpovede asi 50 svedkov, ktorí pod prísahou dosvedčili, že soška 14 krát ronila krvavé slzy. Expertíza potvrdila, že ide o tú istú sošku, že nebola vymenená, a kategoricky vylúčila, že by v soške boli nejaké dutiny alebo niečo cudzie, čo by vyvolalo falošné slzenie. Komisia potvrdila, že udalosť má nadprirodzený charakter. E recitavo la Salve Regina, io stavo con gli occhi socchiusi, quando è mio cognato che mi fa aprire gli occhi dicendomi: ma guarda che succede, guarda l'occhio destro della Madonna, guarda. E così ho fissato i miei occhi e ho visto che dall'occhio destro si partiva una lacrima bianca e rossa e si bloccava sulla guancia a questa altezza e poi, ingrossandosi come una piccola perla di rubino, superava la guancia e scendeva. Il Papa aveva incoronato la statua e le aveva avvolto in una mano un rosario d'oro. Arcibiskup Emery Kabongo Kanundovi, sekretár Jana Pavla II.
Priniesli mi sošku Madony, dotkol som sa jej a následne som sa v tichosti modlil k Madone 5-krát zdravá z Mária. A potom vytiekla z Madony tekutina na moje ruky. Hľadali sme handričku na odobratie tej tekutiny na skúšku a prehľadával som sošku Madony, odkiaľ tekutina vyteká. My danas žijemo jedan nemirnom svijetu. My žijeme dnes v nepokojnom svijete. Nemir danas vláda u raznim oblicima. Nepokoj nás ovláda v rúznych podobách. Uvijek nemir, uvijek rat dolazi iz čovjekova srdca. Vždycky nepokoj, válka přichází z lidského srdce. Je čovjekovo srdce nie u miru sa Bogom. Protože človek, lidské srdce není v pokoji s Bohem. Nie u miru s ľudima. Není v pokoji s lidmi. Oda nie u mogućnosti otvoriti se miru. Potom není možnost otevřít se pokoji. A mír, koji nám Boh želí dati, jest samo dar. A ten mír, který Bůh nám chce dát, to je jenom dar. My se rady našega dobra tome daru míra moramo otvárati. A my se kvůli svému dobru musíme pro ten mír, pro ten pokoj otevírat. Rady našega dobra. Kvůli našemu dobru. I za taj dar míra moliti. A o ten mír, pokoj a míru se modlit. I kao pojedinac, i kao obitelj, i kao zajednica. Jako jednotlivec, jako rodina, jako společnost. Danas si smo svjedoci velike krize. Nyní jsme všichni svědky velikých krizí. U obitelji. V rodině. Među mladima. Mezi mladými. I u svijetu. A ve světě. Ale krize neznači slijepu ulicu. Ale krize to ještě neznamená slepou uličku. Ona neznači propast. To neznamená skázu. Ona je samo jedna opomena da moramo početi nešto mijenjati u našem životu. Je to jenom jedna připomínka, že potřebujeme něco měnit ve svém životě. Zato nás sve Gospod pozývá, draga djeco, vraťte se Bogu. Proto nás všechny Pana Maria vyzývá, drahé děti, vraťte se k Bohu. Stavíte Boha u vašem životu na prvom místo. Klaďte Boha ve svém životě na první místo. Pochopte, dětky, že nič nemáte a nič nezmôžete. Jediné, čo máte a čo vlastníte, je hriech. Boh vám dal slobodnú vôľu, aby ste si vybrali život alebo smrť. Bez Boha nič nemôžete, na to nezabúdajte ani na okamih. Lebo čo ste a čo budete na zemi, keď sa do nej zasa vrátite? Nehnevajte Boha, ale nasledujte ma k životu. Vyzývam vás, aby ste zmenili svoj život, pretože ste sa vydali ubohou cestou, cestou skazy. Každý dospelý človek má možnosť poznať, že Boh existuje. Hriech sveta spočíva v tom, že ľudia sa o Boha nezaujímajú. Mestá a dediny sú plné kostolov a mešít. Ľudia však neprichádzajú, aby sa pýtali, ako mám žiť. Presne v tom je hriech sveta. Nezaujímajú sa o Boha. Staráte sa o všetko iné, ale o dušu a o duchovný život najmenej. Zobuďte si z úmorného spánku svoje duše a povedzte Bohu z celej sily áno. Prebuďte sa zo sna nevery a hriechu, pretože toto je čas milosti, ktorý vám Boh dáva. Nedovolte, aby vás Satan vláčil sem a tam a robil s vami, čo chce. Nezabúdajte, že tu na zemi ste na ceste do večnosti a že váš domov je na nebesiach. Preto, milé deti, buďte otvorení pre Božiu lásku a zanechajte sebectvo a hriech. To, čo som začala vo Fatime, dokončím v Medžugorí. Dávam vám zbraň proti Goliášovi. Hľa, vašich 5 kameňov. Prvý. Modlitba ruženca, modlitba srdcom. Druhý. Eucharistia. Tretí. Sväté písmo. Štvrtý. Pôst. Piatý. Mesačná svätá spoveď. Vás prosím, apoštoli mojej lásky, majte otvorené srdcia, vždy pripravené pre milosrdenstvo a odpustenie. Skrze môjho syna vždy odpúšťajte blížnym, pretože tak bude vo vás prebývať pokoj. Deti moje, starajte sa o svoju dušu, pretože ona je to jediné, čo vám na tejto zemi patrí.
Myslíte na dušu, pretože ona je dôležitejšia ako telo. Očistite ju. Ju prinesiete špinavú alebo čistú pred nebeského Otca. Volajte k Otcovi, on vás čaká, vráťte sa k nemu. Vy, ktorí ste ďaleko od Božieho milosrdenstva, kajajte sa, aby sa Boh nestal hluchým k vašim modlitbám a aby nebolo pre vás neskoro. Rozhodla som sa viesť vás cestou svetosti. Zrieknite sa hriechu a poďte cestou spásy, cestou, ktorú vybral môj syn. Pozývam vás, aby ste nasledovali životy svätých. Oni nech sú vám príkladom a povzbudením pre život svetosti. Aj vy môžete byť svätí, závisí to od vás. Svätí sú tí, ktorí nesmierne milujú nebeského Otca, tí, ktorí ho milujú nadovšetko. Preto, deti moje, usilujte sa byť vždy lepší. Ak sa snažíte byť dobrými, môžete byť svätí, hoci si to o sebe nemyslíte. Cez každé vaše utrpenie a trápenie Boh nájde pre vás cestu radosti. Preto, milé deti, modlite sa. Sme vám blízko svojou láskou. Obrátenie trvá celý život a musíte si ho vymodliť u Boha. Riaďte sa vo svojom pozemskom živote mojim príkladom. Môj život bol utrpenie, mlčanie a nezmerateľná viera a dôvera v nebeského Otca. Nič nie je náhodné, ani bolesť, ani radosť, ani utrpenie, ani láska. Všetko sú to milosti, ktoré vám môj syn udeluje a ktoré vás vedú do večného života. Bola som kalichom Boho človeka, bola som Božou prostredníčkou. Preto aj vás, mojich apoštolov, pozývam, aby ste boli kalichom pravej, čistej lásky môjho syna. Pozývam vás, aby ste boli prostredníkmi, skrze ktorých všetci tí, ktorí nespoznali Božiu lásku, ktorí nikdy nemilovali, ju pochopia, príjmu a spasia sa.